Skúšam virálne pomôcky na cvičenie z tému. Mám tu 4 rôzne veci na cvičenie a budem ich hodnotiť od 1 po 10 podľa ich reálneho využitia. Ako prvé tu máme túto brutálnu extrémnu boxerskú čelenku, ktorá má zlepšiť tvoje reflexy. Akože toto je reálne lepšie, ako som čakal, dám podľa mňa tomu tak kľudne 7 z 10, lebo je to akože dosť aj fun. Druhý je tento expander, ktorý je vraj hodný na budovanie svalov. Kvalita toho asi tak 2 z 10. Akože asi to robí to, čo to má, ale takých 4 z 10 na rozcvičku možno dobre. Ako tretie toto zariadenie, ktoré by ti malo sťažiť dýchanie. Tak toto je totálna blbosť, tak 1 z 10 a nech sa vieš, čo to je vyrobené. Ako posledný tu máme tento posilňovač prstov, ale pozor, s nastaviteľným odporom. Nie je to nič náročné, ale zase je tam nejaký odpor, takže možno reálne to možno vie fungovať. Tak 5 z 10. Pošli toto video kamošovi a tak nenapadne mu naznať, že už by mal asi začať cvičiť.